Zdravím vás opäť na svojom YouTube kanáli Chlapec dediny. No už sa konečne dostávam k štýlke. 0,17 si došli mi dieliky. Tady la. Nová palivová, olejová, unášač, čerpadla, ona to podložka, to tam ani nebola. Srdce, hrdlo, to bolo KO. Nová táto blbosť. Ten čaká, dokým mu naskladňa. Zuby, tie tam neboli vôbec. Guferka fajnovo. A nová membrán sa dá keby náhodou by tá stará robila blbosti. Aj táto som kúpil nové, pre istotu. Ložiska nové, tu sú staré, však to je počuť, že toto bolo trošku farebne rozlišné. A krúžek, neviem či sa si to dostretli, ale mne ten krúžek nezapadá do tohto slížiku. Môžeme sa zbrúsiť tie hrany. Kto vie, jak sa to robí, tak mi dajte vedieť.